páči, poďte k nám, Miško! Miško! Michal, poď dopredu! Michal Šandor, Tomáš Klimáček a Miroslav Plochaj. Ktorý z vás je Michal, chalani? Vyzeráte všetci ako Mišo. Ty si Mišo, ahoj. Už máš partnerku? Áno. Škoda. Lebo mám tu jednu takú, ktorá sa chce boskávať celý večer. Dáva pusu na líčko. Nech žiarli tá tvoja dom. Aj na druhé. Aj na tretie. Ďakujem veľmi pekne. Miško, zaradíme sa. Ja si ju strážim, je moja. Tak. Fotografia na záver. A teraz prichádza 700-eurová kubatúra, ktorá je teraz odovzdaná. Prichádza teraz na údaj 700, ktorá je 700-ková. Nech sa páči. Milí fotej priatelia, Mirko Plochaň, to je protagonista dnešného závodu, ktorý ako jednotlivec dokázal 16 kôl odkrúžiť na tejto ťažkej trati. Mirko, tvoj tím je skutočne známy. Wolf Readers Cup tím, ktorý je zo Šoporne. Ako z tvojho pohľadu hodnotíš dojmy a vôbec priebeh tohto závodu? Nádherný pretek, vynikajúca trať. Tá trať mala všetko, čo štvorkolkári potrebujú. Ja som veľmi spokojný a myslím si, že všetci, čo na tej trati dnes boli. A čo blato? Blato patrí k našemu koníčku, bez toho to nie je ono. Je to lepšie ako na snehu? Ja si myslím, že áno. Takže na budúci rok chceš blato? Ja radšej blato ako sneh. Ja radšej blato ako sneh. Ďakujem veľmi pekne. Prvé miesto to dneska večer nebolo, ale nevadí. Máte fantastický pokal, ktorý si... Tak to bol Mirko Plochaň zo Šoporne. Fantázia. Blahoželáme a ideme na ďalšiu kategóriu. A Mirko